OK, kámo, ty si to vybral. Ty ma chceš asi zabiť, pretože tam je trojnásobok kofeínu. Je to triple shot, priamo z Ameriky. Poďme na to. S kódom David10 môžeš mať aj tento Monster so zľavou 10% na e-shope Máťové akcie. Tak, som ho otvoril. Voňa kávovo. Fúha, to bude brutalitka. Vyzerá ako také Nescafé. No uvidíme, čo to bude. Ale fakt to voňa ako kavička fajná. Lahodná, jemná chuť kávy a mlieka. Úplne ako topka. Dám si to, je to výborné. Idem von s obsom a som vedavý, či to sa predbehne. Za mňa to je výborné. Čaute.